jasenia, to, ja to zbožňujem. Aj také, čo vo fabrikách dá kedy také tie verejné hlásenia, ale najmä tie obecné, v malých obciach aj mestečkách, to ešte funguje stále. My sme asi pred 2 rokmi boli s mužom pozrieť kamaráta, ktorý má chalupu na konci takejto malej obce a tam normálne hlásia, že čo ja viem, prídu nejakí predávači na námestie niečo predávať, elektrika, že bude neviem čo. A hlásili jedno hlas, nebudem naozaj tú obec menovať, ani tie, aj tie mená som pozmenila, pochopíte prečo, ale to bolo úžasné to hlásenie a znelo to asi takto. Vážení občania, dnes v dopoludnejších hodinách nás vo veku 91 rokov navždy opustila naša spoluobčianka Mária Trnčíková a tak ďalej a tak ďalej. Po hodine zase zaškrtotalo v tom a bolo druhé hlásenie. Vážení spoluobčania, došlo k omylu, dnes dopoludnia nás vo veku 89 rokov navždy opustila naša spoluobčianka Katarína Roľková. Mária Trnčíková ešte žije. Ja som myslela, že umrem. Akože... To vyzeralo ako sťažnosť.